Dnes vám ukážem kreatív a rovinu. Takže dnes v kreatíve urobím nejaké triky, aké ešte nepoznáte, možno i niektorí poznajú a niektorí nie. Takže treba nám ceduľu, potom kaktus, potom treba nám kameň, potom piesok, ja som hodil. A padám. Dobre, takže postavte takéto, niečo ako takéto. Tu vynecháte 1x1 blok. To tu postavíte. A tu sa vám otvorí brána. Takže tu robíte až po bedrock. Tu tak urobíte 3x. Alebo 2, to je jedno. A sem takto spadnete. A tu dajte piesok pod bedrock. Tu takto. Tu dáte kaktus a tu dáte cedule. Počkajte, to sa mi nevydaril ten záver. Čiže tak. Potom tak. Vyletíte hore. A sem dáte piesok. Iba 2x. No 3. Sem dáte kameň. A sem hore tiež. Je to logické ako redstone v Minecrafte P. Pocket Edition. Sem dáte kameň. A sem dáte piesok. A čo sa stane? A idete rovno. Viete, ako to funguje? Takže, vy keď sem hodíte piesok, ten piesok tu spadne. A tu kaktus, keď niečo veľa kaktusa je, tak ten kaktus sa rozpadne. A proste keď ten piesok spadne sem, to bude veľa kaktusa. Keď je tu piesok, tak spadne z hora, ako takto. Rozbije to kaktus a na kaktuse bude takto ceduli. A tie cedule nemôžu iba tak lietať vo vzduchu. Pozerajte, sa to rozpadne tak. A proste viete, ako to bolo? Že vy ste to mali takto. A to preto sa rozpadlo, že akože sa vám otvorí brána. A to bolo takto. Tak ste mali ceduly a ceduly nemôžu iba tak lietať vo vzduchu. Musí sa niečoho držať. A takto by to nefungovalo. Aha. No takto hej, lebo je toho bok, ale tak na šírku nie. A sem ste proste mali takto piesok. Čiže takto. 3x. Tak. A pozerajte teraz. Vy ste tu hodili takto piesok. Pozerajte, takto padá. Tu sa to rozpadne ceduli a spadne z hora piesok. Chápete? Toto funguje. Teraz ide trik 2. To bude takto. Ten trik som videl niekde na YouTube. Ale trocha ťažšie sa to robí. Takže loď. Musíte takto postaviť takéto dlhý pás. Veľmi dlhý. Potom tu robíte iba takto 2x. A sem takto dáte. Tu dáte vodu. A sem dáte cedulu. Sem a sem. Sem dáte vodu.
zasa. A sem dáte cedulu. Tak a tak. Potom sem zasa dáte vodu. Sem to pretečie, takže urobím ešte dlhší. Takže tak a tak. Sem dáte zasa vodu. Tak a tak. Sem v plnej rýchlosti. Sem takto urobíte po zeme. Toto tak nerobte. Sem takto urobíte iba. Počkajte, lebo skoro som vypol. Čiže tak. Takto postavíte. Sem dáte vodu. Počkajte chvíľu. Tu priniesiem mobizen. Teraz toto zničíte. Ste pripravení, ide to v plnej rýchlosti. Počkajte. Board. A ideme. Tak spomalenie sem vletíte. Takže dobre. Teraz ide trik 3. Trik 3, to sa rimuje. Takže musíte postaviť takto. Počkajte, ako keby to fungovalo. Teraz keď som hral s bratom na mapách, Maps for Minecraft P, tak tam bolo niečo takéto postavené, ale hore v nebi. A som sa to naučil, ten trik už som dávno vedel. Len som nevedel, či skočím do hlavy. Som skočil. Tak tu sa stáva jeden portál. Pozerajte. Čakajte, som sa pomýlil. Či mi to asi nahráva. Asi jej nahráva. Sa blíži noc. To trocha nedarí. Ale vydarí sa to. Takže už sme na veci. Čiže cedule. Treba mi hlavu. I trpný malíček. Takže, takto dáte cedule, proste, tak, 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 potom tak, tak, tak. Keď chcete, môžete si tam niečo napísať. Ešte o jedno. Dobre, čiže sem necháte jedno, dať tiež cedule. Takže, keby niečo sem dáte vodu, na tie druhé cedule, na prvé ma to nejde. Takže sem sa prepadnete. Ja vám ten trik ukážem. Chcete večer alebo ráno,
tak ja si vyberiem večer. Toto sa nepodarilo, nie. Takže tak dáte hlavu. Takže je to hotové. Tak sa vyspím. Už je ráno. Pozerajte, ideme z najväčšej výšky. To sa dá z takej. Takže sledujte. Videli ste? Počuté. Viete, ako som to spravil? Ukážem vám to ešte raz. Takže, ale survival. Takže, dáme survival. Pozerajte. Nič sa nestalo. A pozerajte, ja vám ukážem ten mechanizmus toho. Vidíte tú lavu? To je tak pod cedúľou a to nehorí, lebo tu je voda. Takže trik 3, dáme kreatív. Takže takto to funguje, to je mechanizmus. To sa dá ľahko spraviť. Teraz ide štvrtý trik. Takže treba dať TNT, zapaľovač a hadicu, udicu. A proste pozerajte, podpalíte, hodíte udicou a hop. Hop, hop. Vidíte? Takže ide trik 5. Tak to bude niečo v survivale, ale tajné. Možno to už poznáte, ale možno nie, tak vám to ukážem. Treba vám zlatú kocku, netherreaktor core a cobblestone. Takže postavíte tak, čiže 3x3 bloky, takto. Sem dáte cobblestone, sem dáte netherreaktor core, to je iba verzínu odraz 1 a viac, menej dozadu. Čiže sem na zlato položíte kameň, tak do 4, a na netherreaktor tiež, a potom tak. Takto, bude to asi vyzerať. A zhora takto. Takže musíte si dať survival, pomocou kreatívu to nefunguje. Takže som vymazal server. Takže takto, sem kliknete a aktív. A sem vám to bude vyhadzovať veci. Takže kúkajte. Pozerajte, vám to vyhadzuje veci. No už to sa asi na A. Preteká voda a horí láva, to zničilo. Pomoc. Musím bežať, lebo voda. Takže aha, pozerajte, čo vám to urobí. Nejaký veľký neterakový hrad a bude furt noc. Aha, čo sa dá zbierať. A čo si môže vyrobiť?
hociaké blbosti. Takže to je 5. trik. Takže dám kreatív. Bude tu viac trikov, takže aha. To ešte zničilo toto, lebo som to postavil moc blízko. A ešte vás budú pritom naháňať vo vnútri pigmeni. Pozerajte. Look. So good. Aha, čo sa stane dole? Pritom to tak zmizne, ale aha, čo je tu? Tu je nejaký iný blok, ktorý nemáte v kreatíve, taký tmavý. A to nemáte ani v survivale. Takže, teraz chvíľku počkajte. Takže teraz je 7. trik. 7. trik bude niečo také zaujímavé. Ani neviem to presne. Ja to volám chobotnicová guľa. Počkajte, pochá toto. Musím dávať presne chobotnice. No takhle. To je ťažké. Tak dáte a to bude proste chobotnicová guľa, keď vám to nebude však. Tie chobotnice umrú. A poznáte aspoň džungľový, potom pod vodou a puštný chrám, to je na počítačovú verziu. Takže teraz niečo vám ukážem. Nejaký trik. To preletí. Wow. A teraz. Rozpadol koberec. A z týchto chobotníc dostanete nejaký výsac. Takže teraz je trik 8. To je ľahký trik. Takže postavíte kaktus veľa až do neba. Na rovine až po mraky. Dokiaľ sa nedá. Stávam. Alebo stačí. Môžete aj dokoľko sa dá. A aha. Prší, len celé kaktusovia už zaleje. A dostanete kaktusy. Takže teraz trik 9. To bude takéto. Toto bude trocha zaujímavé. Pozerajte. Takto postavíte až 11 alebo 12. 12. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Dajte tam veľa prasát. Tak dosť. Sem dáte vodu. Ja to volám Animal Vulkan. Tak už idú hore prasatá. A bude ich streľať. A vypadne proste mäso.
Takže to sú tých 10 trikov a posledný trik vám ukážem 11. To bude trochu ťažší. Čiže takto. Postavíte takto. A potom ešte hore postavíte tak trocha viac. Potom to zničíte. Takže sem dáte ty až sem. Tak, to postavíte tak. Sanitka tu hučí. Aby to nevydarilo. Tak dobre, sem dáte vodu. A čo sa stane? Najprv podpalíte stredné TNT. Inak to stredné, to sa mi nevydarilo. Nevydarený pokus. Violet. Tak dobre, späť. Najprv stredné, potom ostatné. A to vystrelíte TNT.